It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity. It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity. Kolóna, to ešte one hitmenové decká potom vlastne chodili. Určinové. Hranica. Do Slovenska do Čechov. Ďalší. Ešte odpravíme, či jeveme na dno? Ako chceš. No, postojíš si v Čadci. No, na výjazde. Provizorný semafor. No čo? Čo? Neviem, kde sú hranice? Správy tu počúvame. A ste vypni tých správy, že to pičovina za to počúva. Žiadne správy, ty kokos. Tak nič, tak budete počúvať správy. Daj to tam naspäť, tam už skončia. Ideme na Ostravu. A 20 minút zdržania aj po Strečnom smere do Žiliny. Šesár ešte stále... Také zaujímavé cesty. Rátejte s minútami navyše. Pozor. Ten cintorín. Nádherný cintorín. Výhľad na cintorín. Nádherný. Tam majú betóny.
strielené. Prehodíme krajinu. Ej, boha jeho. Boha jeho. Môžeme aj pauzu ostať. Chceš to pauzovať? Dobre. To mi je jedno. Nie je jedno, daj tam pauzu. Dobre, máme tachograf. Tam sa musí naštelovať. Nastaviť sa tam musí krajina. A aby sme mohli pokračovať v jazde. Páčem sa. Tam ukazuje prestávky na palubovke, všetko možno, neviem či to vidíte často. Opíš to, čo tam máš, čo tam ukazuje. Vysvetlí to. Hore sú kladívka, koľko práce. Tam píše pauzu a celodenný čas jazdy. Dole pod tým sú baterky a pod tým je spotreba. A môžeme si to aj meniť, ale to vám ukáže potom na pauze, lebo teraz nevádá váš čas, dovidenia. No, vybavené. Sledujúci. Tu tam píšeme zase hranicu 9, 519, 18, 00. Na papier sa píše čas. Sročinovec, Česká republika. Môžem ukázať, nie? Takže takto sa toto zhruba zapisuje. Oj, už sme sa rozbehli. Dobre, pokračovanie za chvíľu. Takže sme pri tých železiarniach, kam ideme nakladať. Natáča ich pred nami. A takto to pred nami vyzerá. Akože úplne, že brutál. Obrovské to tu je. A teoreticky, že tu budeme blúdiť, že mega to tu je. Takže ideme si natočiť cestu, ako tu budeme blúdiť. Tu vidíš. Spravíme asi taký menší zostrih, lebo ideme si tu vybavovať. Vidíš to, je tam aj sprcha? Tuším je. Není. Ja im dám do piče. Tu voľné to parkovisko napravo. Ty pôjdeš ešte papiere vybavovať, že? Zajtra. Zajtra? Auto, no. Oni to nepustia, že? Takže sa to zaparkuje a dovidenia. Čo? Čo? Takže tu zaparkujeme a dovidenia, áno. Týmto to dneska u nás končí. Plné jak hovado. Pozri sa. Takže zajtra natočíme, Všetci budú ráno jak čakať. to budeme... Títo. Ty kokot. Píč, že tam, kedy sa dostaneme na radu? Čo ty jebe? Víš, pozastieraní. Čakajú do rána. Čo si? Ty píčo. Tuto čo to zacúvaš? Jediné. To musíme, aby sme o druhej už boli v rade. Ty kokot. Ráno, že ráne. O 5:00, no. Ale aspoň tu je chládek. A čo budeme robiť dovtedy? Čo? Spravíme sedanu. No a tak. Ideme pre kurvy. Nachodíme ráno, ty kokot. Co my sa dáme hned tam, že budeme prví. Či? Nevidím tam ani piču. Neviem, daj si kameru. No dobre, takže dneska tu končíme. Zatiaľ. Dobre, Zajtra blúdime. som na 40.